Zdraví ťa Tonco zo stránky akonave.sk. V minulom videu som ti vysvetlil, čo sú HTML tagy, že tagy sú párové a nepárové a pár si ich mohol vyskúšať. Dnes na stránke jsfiddle.net ti vysvetlím atribúty HTML tagov a ukážem ti ďalšie, už trošku komplikovanejšie tagy. Atribúty tagov sú dodatočné vlastnosti, ktoré viac popisujú, ako má vyzerať nejaký tag. Napríklad vlož nepárový tag hr, čo je čiara, do HTML okna a daj run. Vidíš, že v okne result je horizontálna čiara. Do tagu zapíš následovne. Keď teraz klikneš na run, tak vidíš, že sa ti šírka čiary zmenšila na 200 pixelov, kde pixel je jeden bod na obrazovke. Takže ako vidíš, tak môžem dodatočne špecifikovať rôznymi atribútmi a jeden z nich je napríklad width, čo je v preklade šírka. Píše sa tak, ako vidíš. Názov atribútu, rovná sa a v úvodzovkách je jeho hodnota. Môžeš mať aj viac atribútov. Zapamätaj si, že atribúty tagov sa píšu len k otváracím tagom a pri nepárových máš len jeden, takže pri ňom nemáš čo pokaziť. Nezabudni na medzery medzi jednotlivými atribútmi. Pozri môj príklad. Ďalší atribút je napríklad align, ktorý slúži na horizontálne zarovnanie. Vidíš, že keď ho nepoužiješ, nič sa nestane a zarovná sa predvolene na stred. Kebyže chceš ale čiaru zarovnať naľavo, tak to urobíš takto. Niektoré atribúty sú voliteľné a nemusíš ich používať. Ale napríklad taký tag A, ktorý slúži na vytvorenie klikateľného odkazu, má jeden povinný atribút. Musíš mu špecifikovať atribút href s odkazom na nejakú stránku, inak sa mi ten text ani nepočiarkne a nebude sa dať kliknúť na odkaz. Odkazy v JSFiddle nefungujú správne a keď klikneš na odkaz, nič sa nestane a text zmizne. Ale keď dáš ďalší atribút target, ktorý sa zapisuje takto, tak odkaz ti už bude fungovať a otvorí sa ti nové okno. Nezabudni na podtržítko v slove blank. Nie každý atribút ti pôjde dať ku každému tagu. Je presne špecifikované, ktorý atribút patrí ku ktorému tagu a nájdeš ich na mojej stránke. Veď predsa nebudeš dávať napríklad atribút šírky čiary na odkaz, nie? Teraz ti ukážem tabuľku, ktorá je už komplexnejšia a nepoužíva sa len s jedným tagom, ale kombinuješ ju s ďalšími tagmi pre vytvorenie riadkov a stĺpcov. Ukážem ti to. Vlož tag table a daj mu atribút border, aby si videl čiaru okolo tabuľky. Dajme tomu, že budeme mať dva riadky a tie vytvoríš tagmi tr. TR vychádza z názvu table row, čo je riadok tabuľky. Do prvého riadku daj dve bunky, teda stĺpce, pomocou tagu td a vlož do nich nejaký obsah, text. Do druhého riadku vlož tiež dve bunky s nejakými hodnotami. Mal by si mať niečo takéto. Daj run a voilà, tabuľka je vytvorená. Ďalšími atribútmi width, align môžeš tak ako predtým bližšie špecifikovať tabuľku. Napríklad takto. Atribút align center môžeš dať aj ku riadkom. Tiež si môžeš kód upraviť do takéhoto zápisu, ktorý sa lepšie číta, keďže ako som už spomenul, v HTML sa ignorujú medzery a nové riadky. Zo začiatku sa ti bude trošku ťažšie orientovať v takomto zápise, ale uvidíš časom, že to bude balada. Takže máš pred sebou tabuľku, ktorá má oramovanie, šírku 400 pixelov a je zarovnaná celá na stred. Máš dva riadky a oba sa centrujú tiež s textom na stred. Každý z riadkov má dve bunky. No a to je všetko. Skopíruj si kód z mojej stránky, ak ti niečo nepôjde, a experimentuj. V ďalšom videu ti ukážem, ako vložíš obrázok do stránky a iné zaujímavé tagy.